škaredé sestry. Som Popoluška. Som dobrá víla. Bol raz v jednej neznámej a vzdálenej krajine práve tu krásny princ nazývaný Som krásny princ. Boli tam i škaredé sestry. Som škaredé sestry. A sestra škaredých sestier Popoluška. Som Popoluška. Sme také šťastné, že môžem ísť na bál. Som taká smutná, že nemôžem ísť na bál. Popoluška, prines nám slávnostné šaty. OK. Sme také šťastné, že budeme môcť tancovať s krásnym princom. OK. O niečo neskôr. Som taká smutná. Nebuď smutná, som dobrá víla. Ako si ma nastrašila. Prečo si taká smutná? Nemôžem ísť na bál. Ale tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš. OK. Dám ti krásne šaty. Ako sú krásne. Dám ti strakaté ponožky. OK. Dám ti sklenené topánky. Ďaká, som taká šťastná. Môžeš ísť na bál, ale musíš sa vrátiť o polnoci. OK. Neskôr na bále. Som krásny princ a som taký pekný. Si pekný. Viem, zatancujem s tebou. OK. Žiarlivá. Som taká šťastná. Som taký krásny. Som dobrá víla. Pardon. Čo skoro prišla polnoc. Zvoní zvon, bim, bam, bom. Pardon, ja už musím ísť. OK. Odchádza. Ach nie, stratila som topánku, ale musím sa vrátiť skôr. Ako sa moje topánky premenia na púdvaku? Aha, stratila topánku. Musím ju nájsť, lebo sa s ňou chcem oženiť. Následujúci deň. Som taká smutná. Som dobrá víla. Pardon. Potom krásny princ prišiel do domu a bol taký krásny. Si krásny. Viem, ste také škaredé. Ja viem. Priniesol som ti topánku. Chcete si ju skúsiť? Je mi dobrá. Nie je ti dobrá. Ale áno, je mi dobrá. Nie je ti dobrá. OK. Chceš skúsiť topánku? OK. Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký šťastný. Vezmem si ťa za ženu. OK. Žiarlivá. Som taký krásny. Som taká šťastná. Som dobrá víla. Čo sa deje? Žili šťastne a mali veľa detí. OK. Další za mnou v mozku. Ja som